zastúpená. Môžeme vyraziť. Smer PD kino. V ponuke prvé dabované 5D filmy Piráti a stratená truhlica, Hlúpy Edy a iné. Viac na www.5dkino.sk. Váš svet fantázie. Vezmem ťa za ním, ale už sa viac nevrátiš späť. Tam je. Útierku? Som perfektný. Ste super. Musí ísť so mnou. Práve v našom kine uvidíte najnovšiu čiernu 5D komédiu plnú absurdného čierneho humoru s prekvapivou zápletkou. Len u nás zažijete pocit voľného pádu, pohyby v sedadle a ďalších 12 zmyslových a priestorových efektov. Chcete zažiť zimomriavky po celom tele? Ak máte chuť na strašidelný zážitok, ktorý vás bezpečne usadí hlboko do kresla, tak si vyberte z ponuky našich 5D horor.